Hej! Dáme si tú novinku. Novinky? Akce má jakú šlífan? Kokso, a to si rozberieme tiež. A toto je tiež. Trándy kopec! Dojdeš a už v čate. Ahoj pán Blesk, čau Blesk. Ahoj Stratos, ahoj Dalo, ahoj Marty, ahoj Radku, ahojte všetci. No servus, ahoj, čau papa. Čaume, ahojme. Vydržať, ide sa robiť updateový streameros, takže ideme zistiť, čo všetko sme dostali do hry. Teda my to vieme, ale tak vy ne. Tak toto bude. Tak. Kokfo, no, tomu ver. Kokos. Miliarda vecí, ja už som to dneska bol samozrejme pozerať, čo sa všetko v tejto hre udialo a neudialo. Mňa hlavne zaujímali niektoré veci, ale sa k tomu potom dostanem, že teda čo, ako a prečo a na čo a za čo. A ťa musím takto z prvého povedať, že vodná hladina je fakt pekná. Ziggy, servus. No. Ideme rovno asi na Dašenku na video, ne? Kúkneme tieto Dášovú a potom prejdeme rad radom všechno, lebo teta Dášová nám to vždy povie, ty vole, aký má pohľad. Miško došiel, čau Miško. Potom zasa chat bude viditeľný, ale až keď Dášenka dokeca, že vysiela YouTube. Tak vidíš, titulky, šeske či ne šeske? Čeština titulky, dobre, fajn, tak. Nastavené máme, aby ste rozumeli aj tí, čo nevíte. Vážne nekliknem na... to bude dobrý video dneska, bude dobrý deň. Hráč, servus. Tak poďme na Dašu a potom pôjdeme rad radom. Počkaj, nejakú máme kvalitu. Čo tam máme tak debilnú kvalitu? Nejak auto, dávej. Full HD, ne? Čo robíš? Ty kokos. Leninku, hello. Dášenka teraz. I love autumn. The crisp air and vibrant colors alone make it worth the wait every year. But this year, autumn also brings lots of exciting new things to World of Warships. You can expect early access to new German battleships, Twilight Hunt, submarines and random battles, and many other features. Early access to some very interesting newcomers in our game presents the perfect opportunity to update the Hamburg port. The German battleships of the new branch are significantly different from their counterparts. They have fewer main guns, but those guns have better accuracy. They carry long-range torpedoes and numerous accurate secondary guns, and they have good concealment and are equipped with hydroacoustic search and fast damage control team. You can obtain sequentially available bundles with new Tier 3 through 9 battleships, German Eagle permanent camouflages for Prince Ruprecht, and Schlieffen, German Navy permanent camouflages for Prince Heinrich, and Zeton. The German battleships Part 1 commemorative flag and other rewards in exchange for a new temporary resource, German tokens. Early access to Tier 10 Schlieffen is one of the lots of the new auction. The full details will be published on our website. Update 0.10.9 will also give you the ability to test yourself in personal challenges. It's a new temporary event that will reward you with German tokens and coal. To get these rewards, you need to earn base XP playing your ships to Tier 5 and above. Each player will have a personal leaderboard. Once you fulfill the requirements, you'll move on to a more difficult task. At the same time, you will have an unlimited number of attempts, and the leaderboard is reset once a week. You can complete personal challenges in co-op, random, and ranked battles. In the dark night that bridges October 31st and November 1st, hordes of dismal, evil creatures squeeze out of their shelters and creep all around the earth. And only you can stop them.
During update 0.10.9, you can save Transylvania and protect the Silver Spear Archipelago from invasion by the forces of darkness, not only at the normal and hard difficulty settings, but also at super hard difficulty. The first completion of a super hard operation with 3 stars or more will bring you Jack-O-Lantern premium containers. The third week of the update will see the beginning of a new temporary battle type, Twilight Hunt. 16 players will face each other in the Twilight Fleet, led by the terrifying Rasputin, in a giant polygon. Destroy enemies, earn battle points, improve your ships, unlock new unique monster ships, Fangblade, Thornridge, and Lobster Eye, and take them into battle. You can read more about the rules and rewards of Twilight Hunt on our website. Finally, you can enter random battles playing submarines. We're grateful for the battles you played and your constructive feedback that helped us determine the future of submarines. Over the past 2 months, we've collected a huge amount of data and are planning a number of improvements. For example, in this update, we've equipped most of Tier 5 through 10 cruisers and battleships with means of anti-submarine defense. Now everything is ready for you to test rental submarines in random battles. Go ahead and try out the new ship type. Thank you, captains. You help us make World of Warships better. Last but not least, 2 more 3-versus-3 brawls await you, along with heaps of new content. The first brawl is for Tier 8, the second for Tier 10. The rewards for each brawl are up to 10,000 coal, 2,250,000 credits, 80,000 Elite Commander XP, and 76 combat and economic signals. To celebrate the upcoming King of the Sea tournament, we've added expendable camouflages, commanders, a commemorative flag, and the Bane of the Seas permanent camouflage for North Carolina. And as part of our collaboration with Warhammer 40,000, new ships and commanders will be added to the game. Watch the finals of the 13th King of the Sea tournament on our channel and obtain useful in-game items. That's it. Good luck in battle, captains. Dá šula šušula, dneska to vybavila tak nejako rýchlo, by som povedal. Neviem, či to bolo... Haló? Haló? No, dobre. Už by sa dostali naspäť. Tak, četiček dáme von. Čavte ľudia, koho som nestiel pozdraviť. Vítajte sa, sami sa vítajte. Četiček vyťahnutý, odtiaľ všetko, čo poviete, bude zaznamenané a použité proti vám na veky. No, na Leninka niečo vliezlo, ja to nesom, no hezky, no, tak servúzme sa, tak poďme na to, poďme na to hneď takto z fleku, nech si tu rovno akože šupneme to, o čom všetci si šepkajú a to, čo všetci vedia, ale nikto to nechce vidieť a vedieť, čiže, no dobre, nemecké lode predbiežný prístup. Hoši, došli nemecké bitevky. Dám to asi najprv bez komentára, potom to len poviem. Ale. Vlastnosti této větve lodí. Méně děl hlavní baterie s kratším dostřelem na poměry tohto typu lodí, ale za to zvyšší přesnosti než u většiny bitevních lodí. Na lodích 7 a vyšší úrovně jsou torpeda s dlouhým dosahem. Počet nádela sekundární baterie s vysokou přesností, nízká možnost odhalení. Spotřební doklněk hydroakustický vyhledávač, který se podobá svému protěžku na německých križnicích a spotřební doplněk rychlý havarijní tým. No. To jsou nové německé bitevky, samozřejmě v předběžném přístupu pro jistotu. Jsou tu až po tier 10 od trojky, je to úplně jakože nová lajna v hře. Na oslavu zmenili prístav Hamburg, bla bla bla. Pokiaľ budete plniť misie, môžete dostávať nemecké žetóny, za ne si môžete samozrejme lodičky claimnúť alebo získať v predbežnom prístupe. Nemecké žetóny viete dostať za účasť akcie na osobných výzvach, každodenné balíčky, za dublony samozrejme a za komunitné žetóny v zbrojnici. Tu sú všetky možné odmeny, dostupné balíčky,
trvalá kamufláž pre 9, 10 a 8 a 7. Tam budú nemecké bitevní lode. Nemecké námorníctvo vyzerá inak. Aby ste vedeli, aký je rozdiel medzi. Toto je 9 a 10 sú vlastne nemecké námorníctvo. To končí zase zlatým vtákom, tým orlom. To proste urvali z Vermonta a narvali to na Nemcov. No a normálne nemecká 7 a 8 budú mať vlastne de facto to isté, len bez tej červeného stredu a toho zlatého orla vpredu. Mám taký dojem. Alebo na Pince Heinricha to bude opačné. Je to také divné. No každopádne, plus k tomu sa Schlieffen dá dostať v majáku. A kým budeme pokračovať, tak asi rovno prejdeme v tých strandách, ktoré tu sú. Pretože toto je dosť zásadná informácia, hlavne je to ako keby nová lajna. Takže nemecké námorníctvo, samozrejme pribudlo nemecké bitevní lode tady. V zbrojnici. A to, čo potrebujete, sú tentokrát nemecké žetony. Keby ste to mali málo tej meny, tak nemecké žetony. Za ne si budete meniť za každý vlastne 200, 300, 400, 500, 550, 600. Ty budete môcť samozrejme získavať ten predbežný prístup klasicky, ako to funguje. Pokiaľ máte Prime Gaming od Twitchu, tak viete, že loď Moltke už máte na účte. Ja ho napríklad mám na účte, to len vám hovorím, že aspoň niečo navyše. Za Prime Gaming je to predbežný prístup, to znamená, zasa opätovne opakujem, netreba míňať peniaze, pretože lodičky dojdú reálne do hry zadarmo. Budete si ich môcť v niektorom ďalšom update kompletne celé vyskúmať zadarmo, takže teda len zahranie, aby sme sa rozumeli, netreba platiť dublony. Preto pokiaľ budete získavať žetony nemecké, tak samozrejme prosím získavajte to len vďaka hraniu, nie vďaka dublonom. To, čo je v podstate navyše, je to, že dole je zasa denná misia, to som si ja zobral. Prosím, dajte si pozor na jednu maličkosť. Maličkosť je tá naľavo, ja som to dneska ráno skoro fakt klikol. Tento balíček je zadarmo, tento je za dublony. Neviem, prečo toto postavili rovno vedľa seba, aby to ľudia si mysleli, že tu máš zobrať zadarmo a tu máš dublony, nenápadne. Takže to som musel prerušiť, pretože som práve okýchal monitor. Samozrejme, viete si kúpiť aj nemecké žetóny za komunitné žetóny, ale komunitné žetóny majú samozrejme trošku lepšie využitie ako nemecké žetóny, takže tie by som veľmi nemíňal na osobne na Nemcov. A to, čo pribudli zase novinky, blbosti, neviem prečo je tu v tomto update nejaké extrémne veľa balíkov za dublony. Tu sú doslova akože Hydra a Skilla je v tomto, alebo čo tam je, tu sú ďalšie, rozdielili to po dvoch vlajkách. Ku každému hodili 50 nemeckých žetonov, od každého balíčku si môžete kúpiť 30, je pre vás. Takže v podstate tu sa bavíme o, ja neviem, 120 balíkoch po 500 dublonoch. Jebinka ťa robiť. Takže neviem, či niekto z vás má chuť narvať akože 60 000 alebo koľko to vychádza. Dublonov za toto, ale ako asi nie. To, prečo sme sa prekliky, aj tá sranda pribudlo, maják ten je úplne dole. Maják je nová, v podstate to je tá aukcia, ktorá prebiehala, toto si už pamätáte, zde bola aukcia, kde sa dalo získať GD uhlie, nejaký ten kapitán s nejakou blbosťou, nejaká vlajka, to tu ostalo. Po novom sem narvali úplne nezmyselne aj nemeckú desiatku. Ja len chcem upozorniť všetkých ľudia, táto desiatka Schlieffen je tá desiatka, ktorá prišla s novou lineou tých nemeckých lodí. Táto loď bude zadarmo vyskúmateľná v strome. Nech vás ani nenapadne dávať na to nejaké dublony a ísť o to hrať, aby ste mali predbežný prístup na nemeckú desiatku, myslím to vážne. Jako nebuďte blbí v tom prípade, fakt ani omylom. Toto je taký bait, jak prasa. Nerobte to. Vážne nepotrebujete dávať na nemeckú desiatku akože dublony, keď si budú mať od 2 mesiace najneskôr zadarmo na tých účtoch, ale vy si proste zaplatíte bohvie koľko tisíc dublonov na to, aby si sa k nej dostali skôr. Je to blbosť, hej? Je to blbosť. No, keď si to už robil, tak dúfaj, že nevyhráš, lebo toto není prémiová loď, toto je loď, ktorá je v strome. Dneska takisto došiel, neviem kto došiel k nám na TSK a pýta sa, to je nejaká nemecká premiovka na desine? Tak to si o ňu zahrám, hovorím.
Hovorím, kámo, veď to je stromový šlifen. Veď to je ten šlifen, ktorý máme zadarmo. Ne, to není on. Hovorím, kokos, tak som to hľadal. Jak blázon. Článok o tom. A kto by mi náhodou neveril, tak nech sa páči šlifen, dobre? Tu je dole v strome, aké to ešte nevidíte. Tu je ten šlifen, dobre? Aby ste videli, to je stromová loď. Reálne stromová loď. Vážne. Vážne. To neplačte vopred. Jako nene, hej? Takisto všetky tie lode, pokiaľ chcete permakamufláž, OK, hej? Len treba si stanoviť, do akej miery ste ochotní platiť za permakamo. Permakamo na 10-ke stojí 5000 dublonov, na 9-ke 4000, tu stojí 3000. Na 7-ke neviem, asi 2-ku. To znamená, pokiaľ budete chcieť kupovať tie balíky pre Kristove rany, nekupujte ich tak, aby sa vám to absolútne nevyplatilo. Pretože, áno, toto je vážne, toto nie, toto ani neskúšajte. A tie nemecké predbežný prístup na tie lode, hovorím, kto máte Prime Gaming, to znamená prepojený Twitch s hrou a platíte si 6 eur mesačne na Twitch, na Prime Gaming, tak ste dostali práve moldke zadarmo na účty. Ja vám to ukážem, to mám prepojené na druhom účte, mám toto prepojené, takže to vám neukážem moldke na tomto, ale na druhom áno. Ale áno, toto je brutálny ojeb, toto je akože, oni si ste stiahli po tej veľkej kritike nejaké balíky na gamblovanie, ale vidíš, čím to nahradili. Nahradili to 120 inými balíkmi, kámo, aby si pýtali od ľudí peniaze. Narvali dole všetky možné lode rovno, rad radom, vidíš koľko balíkov tam je a koľko musíš zaplatiť tisícov tých žetonov nemecky, aby si to všetko dostal. Plus do toho celého tam hodili žetony za toto a presto tu vedľa úplne rovnaké okienka, kde klejmuješ zadarmo v podstate dennú odmenu, dali nenápadne odmenu za 150 dublonov a keby ste chceli vidieť, čo dostanete za 150 dublonov, dostanete úplne hovno. Dostanete 3 dní premka, signál Atlantiku, to znamená 20x pár vlajek, 12x, takisto 12 vlajek, 1500 a 4000 fričiek za 150 dublonov každú. A najlepšie je ten Mars, pokiaľ neviete čo je Mars, tak Mars je obyčajná kamufláž, chlapci, dievčatá. Ja vám to ešte ukážem, dá sa spustiť video. Mars je obyčajná, toto je obyčajná kamufláž Mars. To není perma kamufláž, to je obyčajná kamufláž Mars, hej. To znamená, pokiaľ si chcete kúpiť 3 kamufláže za, alebo koľko je tam tej kamufláže, tuším áno 3. 3 kamufláže Mars je v tom balíku, takže pokiaľ si chcete kúpiť proste 3 kamufláže za 150 dublonov, 12 vlajek za 150 dublonov a podobne, tak hurá do toho. Ale ja mám taký dojem, že Mars mám ešte neminutie na účte. Ja len akože, aby som to potvrdil, Mars. Mám tu všetko, možno neviem, kde je Mars. Nie Mars, nevyzerá Mars. Mars tu je, hej? Mars dáva 125 za bitvu, veliteľ voľných, blablabla, hej. Tak za túto kamufláž by ste mali dať 150 dublonov. To je ako za 3 kusy kamufláže, asi nie, že? Takže bacha na to, Wargaming tentokrát sa fakt snaží od ľudí vylákať neskutočným spôsobom peniaze, takže dávajte si bacha na to, čo robíte a kde klikáte tentokrát. Pretože by vás to mohlo viac zakolať mrzieť, keďže vlastne tieto veci dojdú kompletne zadarmo do hry. A to sa týka len nemeckých lodí, hej, to sme sa dostali ešte len k prvému veci v update. Inak pekný večer, pokiaľ ste prišli neskôr. Takže nemecké lode postupne si skúmajte, ale pokiaľ ich nebudete mať nezúfať, dojdú do hry zadarmo, takže budete mať dosť času si to overiť. Ešte kým sa bavíme o Nemcoch a bola taká poznámka, že nedorobili ruské lietadlové lode. Áno, nedorobili ruské lietadlové lode, pretože je to Wargaming. Pretože už teraz mohla byť na určite prístupná 10 na Kimov ruská. Samozrejme ju experti z VGčka posunuli pre istotu. Takže na Kimov bude prístupný asi až budúci mesiac. S najväčšou pravdepodobnosťou. Viem, že už to raz spravili, že boli takto lode. A že samotnú 10 odložili ako keby až ten ďalší update. Že bolo to nezmyselné. A teraz nepamätám, z toho loďou to spravili, ale viem, že už to teraz urobili. Takže nič nové od nich. Osobné výzvy, tam dostávate len žetony, tu si môžete vyzvednúť nejaké základné. Tie osobné výzvy sú fajn, toto je to, kde si môžete získavať žetony. Kto neviete, kde sú osobné výzvy, máte to v bojových misiách, mám taký dojem. Ne, áno, je to tu, dobre. Dole tabulka osobných výzvy. Končí to vždy za týždeň, to znamená na týždeň máte odohrať s každou lodičkou de facto, ktorá je v hre. Máte odohrať bitku, kde dostanete 300 expov, základných 300 expov. Takže teoreticky to urobíte aj v kooperatívke, je to tam aj napísané. Takže 300 expo dáte aj v kooperatívke bez problémov. Dostanete za každý, dostanete 15 žetónov a 50 uhlia, takže máte si ako nazbierať uhlia aj ako žetoníky. Tie nemecké, keď potrebujete. A zase na konci týždňa sa to zresetuje, môžete znova, ako náhle splníte toto.
tak tým pádom po každej, když dokončíte výzvu, jej optimum zroste, to môže byť, že z 300 idete na 600 a podobne, takže. Takže toto je dobré, hej, pokiaľ chcete nemecké žetóny, tak poberte všetky lode, ktoré máte, platí to od stýlu 5. Od stýlu 5 po tých 10, takže netýka sa to len desiatok, hej. Stačí fakt kooperatívka, 300 expo, kooperatívke dáte fakt s prstom zadku, jo. Áno, limit je 150 žetónov na týždeň, hej, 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 hej. Ako náhle dostanete 510 žetónov na týždeň, tak musíte čakať ďalší týždeň, aby ste vybrali ďalšie žetóny, áno. Tak to funguje. Áno, potom už on uhlie. Ale je to v podstate dobrý, ako keby dobrý návod, ako to zbierať bez dublonov, hej. Preto hovorím, že to, čo im tam narvali tie dublony, ostatné veci sú proste kravina, čistá kravina, jo. To je osobná výzva, tam už nič iné nebolo, len o tom, že by ste to mali zbrať, tak nezabudnite v článku, zase máte nejaké tie žetoníky. Došiel Halloween. Halloween poznáte asi úplne všade, všetci, to sme hrali miliónkrát. Neviem, či sú tam obidva módy, ale mám, áno, sú tam obidva módy, to znamená Transylvania záchrana a slnečný paprsek. Transylvania je klasika, to znamená, vaše lode idú s Transylvániou a snažíte sa ju dostať práve do portálu. A paprsek je, že práve z portálu vychádza Transylvania s tými pár loďami a vy sa snažíte uchrániť jednak Transylvániu a jednak uchránite veľké piliere od enemákov, od tých zrúd a neviem čo všetkého. Obidve misie sa hrajú trošku inak. Ale dostanete k tomu veci, samozrejme je to otvorené od čtvrtka 21. do 11.11.21, nám doďažil pár týždňov, takže máte sa na čo tešiť, to je počkaj, to je somračný lov, to bude ten nový, pardon, áno, to je ten nový. Toto už by malo byť odkedy je toto, neviem, či to už je aktívne, ale možno by malo. Potom bude somračný lov, to bude novinka. A to by malo byť, ten somračný lov by mala byť tá sranda, by mala byť tá stranda, kde ma Rusy vytropil, to čo mi dneska ešte Bomber hovorí, že pamätáš sa, to je ten dobrý mod, kde Rusy došiel, vypol ťa ako spojenca, z tej čaty ťa zrušil a ťa dotropil. Tuším, že je to aj na klipe, toto máme, mám, neviem za koľko peniazy stojí ten klip, ale mám dojem, že tu je to klipnuté, že ho nenávidím alebo niečo také. Takže toto dojde, je to fun, sú tam odmeny a dokonca viem, že pokiaľ dokončíte to na ťažkej misii, tak tam je to zaujímavé s tým, že práve dostanete prémiové kontajnery halloweenské, kde by vám mohla padnúť aj halloweenská kamufláž, pokiaľ sa nemýlim. A odmeny dostanete žetóny a tu máte plus, tak neviem, či niekto z vás chce lodičky tohto typu pozbierať, alebo tieto kamufláže, ale je to na italianská plode Hyper, Heisenberg, Implach, Kitakaze, Dimitri, Ajova, pekné. Tu sú kamuflážiky. Nevyzerá úplne zle. Je to fun, budeme to hrať, ja si myslím, že ako asi to možno spravíme ako naposledy, že sme to aj s Četom hrali spolu, ne všetci sme tu, nebolo nikdy dosť ľudí, tak sme sa stredali, aj Transylvániu sme spolu jazdili, aj ten paprsek sme skúšali, takže toto si možno zahráme, máme na to mesiac, takže to pohodia, alebo viac vlastne. Dojdu rvačky, 3v3, mám dojem. Jedni budú na osmičkách, druhé budú na desiatkách. Klasika, musím povedať, že pokiaľ tie rvačky, mali by tam byť znižené odmeny. Pokiaľ si pamätáte, ja som to streamoval a tie rvačky boli najlepší mod v hre, kde sa dali zarobiť najväčšie peniaze a najrychlejšie expy. Tým, že hráte 3 na 3, tá rvačka z pravidla trvá fakt 5-7 minút, jedna. A vtedy bývalo, že za víťazstvo bolo 2,5 tisíca base expo, akože základný expo. To znamená, ako vás ste mali ovlajkovanú loď? Ne, to je ten druhý, dalo. Ty pičo. Ty koko! Ja ho nenávidím! Čo si víš, ak si ma znova pretočil, ty mečko? Áno, to je ten druhý, no toto bolo... Ten druhý bol asi z toho. Alebo není? A mám dojem, uvidíme. Každopádne, vrátim sa k tým rvačkám. Díky dalko za 3,5, ale nemusíš to skúšať, zase aj neblázni. Bolo tam 2,5 tisíta base expo. A dobre bolo v tom, že... od base expo sa ma odvíja kompletne celá ekonomika toho, čo dostanete za hru. 2,5 tisíce je fakt dosť, hej.
To znamená, vedeli ste si nafarmiť za hru niekoľko desiatok tisíc. Bez expov, fričiek. My sme to hrávali, mám dojem, hrali sme to 4 alebo 5 hodín ja slash Bomber naposledy. A Bomber po tých niekoľkých hodinách hrania mal nafarmených kreditov cez 60 miliónov a neviem, či náhodou pol milióna alebo 700 tisíc fričiek. Len za jeden deň hrania, hej. A trvá to týždeň. To je ako Brutus. To je ako šialené. Viem, že potom to znižovali, lebo 2,5 tisíca base expo bolo strašne veľa, ľudia to fakt využili na neuveriteľnú farmu. A hlavne ráte 3, takže to for fun. A neviem, či tam neostalo len 1250 za výhru schválne. Aby to nebola až taká brutálna farma, takže... Každopádne, aj keby tam bolo len 1250, aj tak sa tam dali na farmy veľmi pekné veci. Takže je toto zábavné a... Toto odporúčam, aj keď tie odmeny sú akože nie veľké, povedzme. 10 000 zúlia, 2 milióny kreditov, 89, ako je fakt akože prd. Ale, keď ste ovlajkovaní a chcete rýchlo niečo vyexpiť, preexpiť, alebo prípadne fakt expite nejakú lajnosti na osmičke, tak ako toto je úplná topovica. Fakt, keď budete vyhrávať, tak to ste úplne ideálne na tom. Ďalšia novinka, ponorky v randome, myslím, že o tomto som robil niekoľko videí za posledné dni. Myslím, že tu nemáme čo hovoriť, toto si aj reálne ukážeme a zahráme. Ponorky ako také, neviem, či už funguje to, že musíš mať base XP, aby ti ich sprístupnili alebo nie, to sa pozrieme. Oni to teda komentovali s tým, že malo by to tak fungovať kvôli tomu, aby sa hneď človek, ktorý je na tier 1, nemohol dostať na ponorku tieru 10. Takže ich nebudú len tak požičiavať, aby si mal nejaké základné XP pri hraní s nejakými loďami. Takže si to vyskúšame, či to tak funguje alebo nefunguje. A plus, čo tie ponorky robia v tom randome, však to je vlastne tá najväčšia zmena v aktuálnom update, ale hovorím, veľmi veľa som teraz aj videa natáčal o tom aj ostatné veci, takže tak hráč píše, že je to obmedzené, takže OK. Zmiena rozhraní, prepracovali spôsob, akým vytvezovať statistiky lodi, zmenila sa obrazovka parametrov, otevřila štisknutím H modifikátory, ktoré sú na lodi aktuálne úplne zobrazené v dialogovej obrazovce, blá blá blá, takže pri háčku dostlačíš OK. Tak, ideme na nový obsah a pridané veci. World of Warship sa dočká nového obsahu v podobie dvou verzií kontejneru, nemecké bitevne lode, ktoré majú určitú šancu na padnutie nemeckých lodí Brandenburg, Immelmann a Weimar. Poď čo? Padáme odsud, tenhle tank to koupil. Porážka. Podčiarkovník Blesk, podčiarkovník Čierny, podčiarkovník SK. Díky za 3 eurí, ale to není ono. Dalo, ty netrefáš kokos, ja normálne sa musím pozrieť, ktorý klip to je, lebo ty tu zaplatíš zasa 200 eur a nebudeš vidieť to, čo chceš vidieť, počkaj. Opustil divízii, však to je za euro 50, ty vole, ty si to zaplatil 5 krát. Však opustil divízii, hneď druhý klip za euro pade, ty vole. A ty tam platíš tie 3 eurové, ty si hovado. Nevieš čítať? Nevidíš? Strašné. Strašné s tebou. Vidíš to? Zaplatil si 6,50 a stačilo euro 50. 5 euro navyše. A to ešte teraz dáš 4 euro 50, aby si to pustil. A to pritom mám vypísané. Je toto, kámo... Dalo, no, ako trošku pod do seba. Priateľu, takto by to ako... Normálne sa človek o teba musí starať. Pán v rokoch, pozri sa. No nič, poďme na toto. Dve verzie kontajnerov, nemecké bitevní lode. Ale toto je sranda, ktoré majú určitú šancu na padnutí. A toto ma celkom zaujíma, ako to akože Immelmann s Weimarom ti padnú? To kedy bude? To kedy bude táto sranda? Čo? Jak opustil divízi? Haló? Haló? To je taká kurva jedna. Fuj! Ty zmrt, pičo. Štetka jedna. Áno, to bol on. To hej, dalo, to je on. Díky za ďalšie euro 50. No počkaj. Inak dalo, hej, trafil ten klip, to je presne z toho modu, ktorý príde. Ale... Takže ďakujem Ujo Dalo za neuveriteľných 8 eur, ďakujem ti veľmi pekne.
Každopádne vráťme sa k tomuto. Dočka nového obsahu. Kedy? Kedy? Ako? Už toto je vypísané? Možno si zistíme, ale... Tu bude kontajner, ktorý ti narve e-mailomana a Weimara? Mňa to totiž to zaujíma z toho titulu, že jednak mám obi dve lode, ale hlavne... Hlavne by som chcel strašne vidieť, akú kompenzáciu Wargaming urobí v prípade, že ti padne e-mailman. Jako e-mailman nebola prémiová loď za dublon, e-mailman bola loď za uhlie. A desiatka, alebo dobre hovorím uhlie, tuším, ne, nestalo cel. Čo ti dajú, kámo? Brandenburg, to je tá osmička. OK. A Gustav Julius Marker je... Je normálna nemecká stromová osmička, dedečko. To čo je za halus? No tak to... Teko k tomu není napísané. Pamätné vlajky Marlboro, tak sa dozvieme. Toto sú nové kamufláže. Games Workshop, technický obsah Warhammer, OK. Zmieny ve výskumu, to je to, čo sme sa bavili. Chabar, takisto som robil na to video na YouTube, že príde chabar a gekačko budú vymenení za chabara za Downyho a gekačko za Preusena. Dojde to až ku koncu roka alebo začiatkom nového roka. Tým, že kto máte kamufláž, dostanete aj kamufláž. Do zvolince ste videli, že pribudli nové lodičky za komunitné žetony, absolútne sa neoplatia, koľko to je suma komunitných žetonov, kámo, za zrovna sú zúčia XR, teda ani omylom, to by som neriešil. Kromne toho sekcii námožný komunita z 6000 trvala super kontent za 6000, no ďakujem pekne. Takže tu nemáme ani nič, ty vole, tu nemáme nič. Dezen provincien dostala protiponorkové lietadla, OK. Zmenil sa kód, ktorý spracováva pancíři lodi. Pane Bože. No lol. No lol. Lol, ale to není dobre, to čo je? Postupne začína od 10-10. Lol, čože? Díky přesnejšímu výpočtu pozície granátu v trupu lodi umožňuje aktualizácia lepšej interakcie medzi granátem a pancížem. Díky týmto zmenám sa napríklad vyhneme situáciám, pri ktorých loď obdržala zároveň poškození z prústrelu a pro... z prústrelu skrz... od stejného granátu. Rovnež sa týmto umožnilo probienie pancíře skrz lode rôzne ozdobné prvky na palubie. Spôsob, jakým sú časti zobrazení, sa taky zmení. Bude podrobnejší a více jednotné. Čože? Haló? Počkajte spoločne, nádych, výdych. Wargaming práve povedal, že ide upravovať pancier na lodiach. Jako po 6 rokoch ide zmeniť de facto základnú mechaniku hry a napíše k tomu pojebané 4-5 viet, ktorý akože ešte není vysvetlený a to ešte ide robiť Wargaming, že postupne? Čo je postupne? To akože zmeníme najprv dedečka, potom dostanú... A takisto, jaká blbosť, že zároveň jedným granátom si dal aj priestrel, aj akože overpen, aj pen? Jedným granátom? Veď väčšina tých granátov, keď letí na cieľ, tak ten cieľ netrafí. Trafí ho len, keď RNG opička povie, takže si trafil. Aj keď vidíš, že tie granáty dopadú na palubu, zrazu, keby si ich rátal, tak ti to nevychádza. A oni to idú, no ty kokos, dobre. A to som si myslel, že ponorky v randome budú najhoršie zlo. Wow, OK. Pekne. Zemnený v mapách pro, tak toto sa, tak toto tým pádom, toto som hodne zvedavý, čo toto urobí v toho, a hlavne, akým spôsobom to je dorobiť. Čo to znamená? Čo to znamená? No nič, budeme... Není tam nič napísané, takže asi si na toto budem musieť počkať. Čavte ľudia, hello. Mení mapa v prehodnocení ma nezaujíma. Ďalšie zmení vylepšení, no poď. Prúliv, ďalší možnosť podnajmu veliteľa, ktorá je podrobná ako podnajem lodi. Chyba, ktorá niektorý vyvolal nesprávny výpočet balistiky od Missouri. Čo je celkom zaujímavé, to už ste myslím, že toto čítali. To je v podstate to, čo ste písali, že nesprávny počet balistiky, mizurka bola krivá jak hovado, ne? Za poslednú dobu, takže vraj to opravili, no to si rovná si aj skúsime. Opravená chyba, ktorý vlastnosť tých torpedových bombardérov v prístavu nezobral dosah torped. Ale ne, vážne, to zistili až teraz, kámo.
Keď som sa miliard... No, koľkokrát som sa na to pýtal, a to je jedno. Opravná chyba od nespravenej zobrazenej hodnoty probudnosti Pumy náletu od Golden. Opravná chyba odborník zvyšovala HP letateľ o nesprávnu hodnotu. Nehovor. Jeden deň premiáku, díky. Dotazník na to vám serepes. No lol, konec. Čara ponoru, superlode. Toto som vám povedal vo videu na YouTube, neviem či vám to mám opakovať. O čo ide? Pre tých, čo odoberáte môj YouTube, viete, že všetky tieto novinky som vám už komentoval na YouTube. To je len toto, len v rýchlosti prebehnem. Ako boli lode Satsuma a Hanover, kde si v podstate v špeciálnom lode Grand Battle. Museli ste tam nahrať nejaké normálne body s normálnou loďou a mohli ste si zobrať Satsumu, ktorá bola super presná, pretože mala aktiváciu, keď ste 4 krát trafili cieľ, tak vám aktivovalo ako keby vyššiu presnosť na delách alebo lepšiu disperziu, alebo jak sa to tam vtedy volalo, automaticky to proste strieľalo doslova, že zlepené granáty. Potom bol Hanover, ktorý mu aktivovalo pri 4 trafeniach enemáka ako keby lepšie a rýchlejšie sekundárky, presnejšie a mocnejšie. A oni teraz povedali, že nakoľko tie ľudia majú vyskúmané, blababá, ľuďom sa to páčilo, tak od ďalšieho update, od 10.10, chcú, aby tieto lode došli normálne do randomu postupne, ale keďže vlastne to chcú testovať, tak to najprv dajú do rankedov. V rankedoch pribudnú ďalšie 4 superlode, okrem týchto dvoch, ktoré boli. Dojde tam nejaký Japonec superdedečko, nejaké japonské, nejaké ruské superdedečko a dva krížniky, Francúz a Američan. A každý bude mať nejakú špeciálnu ako keby vlastnosť. S tým, že oproti tomu Grand Battle sa tie vlastnosti zmenia natoľko, že nebudú sa aktivovať automaticky ako predtým, že ako náhle ste dosiahli v podstate tie 4 hity, tak vám to aktivovalo tú vlastnosť nabitú automaticky, ponovom si budete vedieť pustiť vtedy, keď ju budete potrebovať, čož má zmysel. To, že tým pádom de facto napísali, že tie lode potom, keď sa otestujú ako keby v rankedoch, budú chcieť tie lode pridávať potom do randomu, neskôr, hej. To znamená, že potom tie lode pribudnú do randomu spôsobom takým, že poviem príklad, toto je len príklad odo mňa. Napríklad máte dedečko Shimu, čo je desiatkové dedečko japonské, za Shimu bude to Yamagiri, to je ten špeciál japonský. No a ako náhle doskúmate Shimu, tak aby ste si mohli vyskúmať Yamagiri, tak musíte mať Shimakaze. Yamagiri vyskúmate za jeden exp, to znamená jeden obyčajný, jeden skúsenostný bod, to znamená to je nič. A jeden bod, keďže normálne ste skúmali 10 240 000 bodov z deviny, tak ten jeden už niekde nájdete na tú v preklade ako keby tier 11. No a tým pádom máte loď, ktorú môžete použiť aj v randome do budúcna. By to tak malo byť s tým, že vlastne tá loď bude mať napríklad to, čo oznámili, bude mať nejaké rôzne druhy torped na prepínanie, dva druhy. Počas bitky môžete si prepínať, ktoré torpeda chcete v ktorej situácii použiť. De facto to znamená, že Wargaming oficiálne oznámil, že prichádza do hry Tier 11, hej. Táto hra doteraz bola do Tieru 10, končilo to Yamato, Montana, Demoina a podobne. Po novom napísali, že chcú aj dorobiť k ostatným lodiam, chcú dorobiť ako keby ten super kodec, tú super shipu, to znamená niektoré národy a niektoré lodi dostanú pokračovanie v podobe super shipy na Tier 11. A to každá tá super shipa bude mať nejakú špeciálnu vlastnosť, takže na toto si treba len počkať. To, čo to spraví najprv v rankede, keďže rankedy sa menia doslova na nový testovací server, vďaka tomuto najprv sme tam otestovali ponorky, potom sme tam otestovali a teraz tam ideme testovať vlastne supershipy, tak hrajte rankedy, je to zábava. A takže viac som hovoril vo videu, ja sme to prechádzali a podobne tie lode, ak tam boli napísané, takže hovorím, toto všetko už som komentoval vo videu, takže takoj. Ahoj Ládinko, čau ti ľudia, no. Nemecké bitevní lode predbežný prežitok, toto sme práve hovorili ďalšie žetony v tomto článku. Nemecké žetony účasť v osobných výzvach, tu je to. Osobné výzvy, ktoré sú každý týždeň, pokiaľ splníte. Áno, Gekačko strome som povedal, ale ja som to hovoril na YouTube, ja to mám aj na YouTube vo videu. Gekačko sa vymení ku koncu roka, vymení sa za preusená, to isté ako chabar. Pokiaľ máš Gekačko vyskúmané, dostaneš tak ti ho vlastne Gekačko ti priradia zadarmo ako prémiovku, musíš ju mať aspoň vyskúmanú, nemusí byť kúpená, ale vyskúmaná. Dajú ti ju ako keby, pardon, nie prémiovku, ale špeciálnu záhľadu, dostanem už zadarmo, ale musí byť v tej chvíli aspoň vyskúmaná. A potom dojde preusen a dojde aj ten, jak sa volá, Delny na mesto chabara. Ale to až na konci roka, to teraz ešte sú niekoľko mesiacov k tomu. Nemusíš. Pokiaľ chceš, aby ti Gekačko ostalo, nechceš za ňu do budúcnosti míňať uhlie, stačí ho mať vyskúmané. To znamená, musíš dojsť na Friedricha der Grosseho a musíš
vyskúmať gekačko, reálne stlačiť výskum gekačka. Nemusíš ho kúpiť za tých 20 miliónov, keď nemáš tie peniaze, tie kredity, ale musí byť vyskúmaný, kompletne vyskúmaný. Takže, tak. Dobre, nemecké žetóny, tu je to, čo nebolo v tom prvom článku. Maximálne cez týždňové výzvy viete dostať 2,5 tisíce žetónov, keď to budete robiť každý týždeň až do skončenia. Bezplatné 100 žetónov, komunitné výzvy, pokiaľ vymeníte v zbrojnici 600, toto ale musíte meniť a toto musíte meniť za dublony. To znamená, to čo máte zadarmo je 2650 nemeckých žetónov. 2650 žetónov tu máte. Postačí na počítanie nemeckých lodí 3 až 7 a trvalé kamufláže pre 7 princa Heinricha. Keby sa niekto pýtal, že do akého momentu vám to bude stačiť alebo nebude stačiť, tak je to tu priamo napísané. Postačí vám to tým pádom na... Tu je to rozdelené, ako to je, to znamená princ Heinrich, to znamená 6. Po 6. Princ Heinrich kamufláž a 6. ako keby 6. nákup je princ Heinrich samotný. To sú žetony, ktoré sú zadarmo získané v hre, hej? Ale musíte každý týždeň odohrať tie osobné výzvy doplna. Takže budete mať v predbežnom prístupe môcť mať až 7 z permakamufláža. Pokiaľ chcete 8 permakamufláž, permakamuflážnú 9 a permakamuflážnú 10, toto všetko ďalšie budete musieť zaplatiť za dublony. Tak. To máme Nemcov. Ponorky v randome. To sme sa aj bavili. To hovorím, to som aj robil video. Nechce sa mi to opakovať, budeme to hrať, vyskúšame to, takže to pôjdeme, to si určite ukážeme. Halloween nás čaká, to proste safe tarcovanie, ja to poznáme. To je to odchádzanie, Operation of the Week to bude, takisto operácia týždňa. Dark Hunt Transylvania, Twilight Hunt, to je to, kde bol ten Rus so mnou. Takže to bude až potom, tu sú odmeny. Tu je to aj napísané, čo dostanete normálnu obťažnosť. Keď to splníte na hviezdu, dostanete z každého po 5 signálov. Na 2 hviezdy, keď to splníte ďalších 15 signálov. 3 hviezdy sú kamufláže. Na 5 hviezdy tam deň premiáku. Keď dáte ťažkú obťažnosť, to znamená hard, dostanete k tomu špeciálne vlaky už za 3. 3 hviezdičky, ďalšie špeciály a ďalší deň premiáku plus ďalšie vlaky za ďalší. A pokiaľ dáte super ťažkú obťažnosť, tak vám to končí prémiovými kontajnermi, dobre? Halloweenskými, pokiaľ budete hrať super ťažkú obťažnosť, tak to končí týmto. Len nezabudnite prosím, ako náhle už to spravíte na 5 hviezd, tak už to nemôžete opakovať. Už vám to tej odmeny nedá, hej? Stačí raz. Inak ďalšie žetóny sú tu, takže môžete si vybrať žetóny z každého jedného článku. Twitch Drops a COD edícia, to znamená budú nové Twitch Dropy od 9. to je od prvého víkendu, to je to do 2 dní. Počas 3 víkendov budete zbierať kontajnery King of the Sea, kto to náhodou nemáte, malo by to tak byť, ne? Áno, kontajner King of the Sea, kto to náhodou nemáte, tak odporúčam, ja to nemám. Ja musím povedať, že King of the Sea zbierku nemám hotovú. Pokiaľ náhodou niekto neviete, kde je King of the Sea zbierka, tak to je toto. Mne osobne tam chýba toho veľa, pretože som nepozeral nikdy, než nepozeral streamy. King of the Sea zbierka je dobrá zbierka, pretože končí prémiovou 7. Takže pokiaľ chcete mať prémiovú loď, 100% prémiovú loď, tak treba pozerať oficiálne streamy alebo tých, čo to budú streamovať. Za každú jednu časť máte 24 dní prémka, prémiový účet je jeden deň vlastne, ale ako náhle to skončí celé, tak máte prémiovú 7 garantovanú. Toto je priamo balík s prémiovou 7. To je stará zbierka? To ako bude nová? Ďalšia? Fakt? Počkaj. Není náhodou to King of the Sea. King of the Sea stále tá istá zbierka, náhodou? 7 kontajnerov King of the Sea, pokiaľ budeš sledovať. 7 kontíkov, pokiaľ si pozrieš všetko. King of the Sea. Počkaj, pokud ste z Devil's King of the Sea sestavili, nebo sa vám podarí sestaviť pred vydaním aktualizácie 10.10, to je to, čo píše sa Nikolaus, pak vám postačí získať alespoň jeden Twitch drop King of the Sea během jedného z turnajových streamov King of the Sea, čímž odeknete exkluzívny žetezec misií na získanie zbrusu nové pirátske kamufláže z hoba možný pro North Carolina. Tak tí, čo to máte hotové, stačí, keď dostanete jeden Twitch drop a automaticky si môžete otvoriť misie pre North Carolina. A to je pekná kamufláž, kámo, to je hodne dobrá. Pirátska vláka cez lode čierna. Len tie zlaté oné srandy od tej chobotnice. Je to fajn. Dropy na oficiálnym kanálu.
Výzvy Twitchu, to sú normálne dropy, to je to, čo máte odo mňa, to je klasika. Aj komunitné Twitch dropy, tak, no. Takže, kto nemáte zbierku, môžete urobiť 7 kontajnermi, keď vám to bude stačiť. Treba to ale pozerať každý víkend teraz. Neviem, koľko je tam reálne, koľko potrebujete napozerať, lebo na niektoré kontajnery sú akože hodina, niektoré dve. Tak neviem, či náhodou to nebude, že 2 hodiny na kontajner. Ale 7 kontíkov, neviem, či to mne bude stačiť. To 7 pozrieť normálne, či 7 kontajnerov bude stačiť, alebo nie. Áno, slyší práve, no. Veď ja viem, že vy ste to pozerali. Ale ja som to nepozeral, pardon, výskum, debil. Nechýba 8, nebude chýbať jeden kontajner do prdele. Nebude chýbať, aj keby som to teraz celé pozeral cez víkend, mne to bude chýbať jeden kontajner normálne. Je to v zbrojnici, ale za komunitné žetony, ne? Náhodou. Kde sú komunitáky? No. King of the Sea, 2000 komunitných žetonov, chlapci, devčatá. To je kontajner priamo tu. Trikrát, no? Akože to treba komunitné žetóny, aby ste si to mohli zobrať, ale áno, takže pokiaľ niekto z vás v podstate to chce mať dokončené rýchlo, môže takto, pokiaľ nie, tak tí, čo to nemajú, to môžu dorobiť na prémiovú sedmičku. Mne by sa to oplatilo, lebo ja by som dostal tým pádom, tým, že mám všetky tie prémiové lody, aby som dostal dublony za sedmičku. Mne by sa to fakt oplatilo pozerať a dorobiť tam tie misie, nemôžem zabudnúť. To niekde napíšem, že pozeraj Devil King of the Sea. Niekedy cez deň, aby som večer mohol normálne streamovať. Môj problém ale je, že potrebujem minimálne jeden z tohto, jeden kontajner dokúpiť, pretože ako 7 ich maximálne padne a potrebujem ju 8. Takže budem musieť nahrábať komunitné žetóny teraz. Dobre vedieť pre mňa. Že to budem musieť takto spraviť. Hezky, pekne, výtečne. Ale no, čo je? Ježišmarja, zasta hrá. Ne, neseká prístav vôbec. To je Ja som jasne klikol som naľavo. Úplne presne vidím, jak som išiel. Jasne, pustím na pozadí nám tam minimálne rozlišenie tenžer internet. Dobre, to sme sa dozvedeli. Bojové mise odmení, to sú tie osobné výzvy, blablabla, slevy, aktualizácie, zase ďalší dáreček, tak poďme. Dáreček máme, super konťaky, toto sú práve tie blbosti. Dobre, to je nič, to sú bojové misie, signály získania. Nášivky a kraviny, toto je právo. Centrín hrov, díky za 100 bitov. Ľudia, to čo sme spomínali, ja som to spomínal vo videu. Inak tí, čo ste neboli, bovilo som o celom update zatiaľ. To, čo vidíte tu, v tomto článku to je napísané. Od dnešného dňa sa dajú obnoviť zadarmo veliteľe schopnosti. To kvôli tomu, že došli ponorky do randomu. Ako náhle potrebujete prehodiť na kapitánovi skill, kvôli ponorkám. To znamená zvýšiť tam za nejaké 2 body tie protiponorkové schopnosti veliteľa. Tak môžete to obnoviť. Pokiaľ si chcete prerobiť veliteľov, tak toto je tlačítko, ktoré vám automaticky zresetuje všetkých veliteľov na účte. Ja vám to rovno, a teraz vám poviem niečo halus. Rovno vám hovorím, ja vám to rovno odporúčam, dobre? Rovno vám to odporúčam. Pokiaľ aj nemáte v tejto chvíli ako keby predstavu, ako by ste si predstavili veliteľa, pokiaľ máte možnosť vyresetovať tých veliteľov zadarmo, tak si ich zresetujte, pretože ďalšie 2 týždne si ich budete môcť stále resetovať dokola zadarmo. Hej? To znamená, automaticky si môžete teraz skúšať nastavenie nových veliteľov, môžete si tam dávať skilly, aké chcete, blbosti, aké chcete a môžete to resetovať zadarmo. Potom, ako nás to skončí, budete musieť resetovať kapitánov buď za dublony, alebo za elitné expy. Obidvoje sú drahé možnosti. Takže teraz vám odporúčam resetnúť kapitánov, všetkých, komplet, ideálne, fakt normálne. Toto vás automaticky prehodí na internet, pretože to vám resetne komplety všetkých veliteľov na účte. Toto budete musieť proste potvrdiť, aby ste vedeli, dobre? Ja dám obnoviť schopnosti a práve mi to resetlo všetkých kapitánov. A ono mi to resetlo na You Will Hate Me, to je v piči. Ono mi to resetlo na Inflate mi. LOL! Na Blackovi som chcel, ale aj tam som chcel, dobre.
Nejde o to, že či len kvôli ponorkám slešiku, ale tam ide o to, že ty potrebuješ v podstate, pokiaľ si chceš, tu mám Black, tak už mi to resetlo, teraz je na Blackovi, to som musel prihlásiť, dobre. Ono vám to hodí takú stránku, solo vás to prehodí na stránku a tam je to v pohode, tam mám zresetovaných vedliteľov. Ono je to práve dobre kvôli tomu, že jednak to máš zadarmo, jednak si to môžeš akože premeniť aj na tých ľudí, kde si náhodou predtým zabudol. Takže je to dobrá vec, kým je to zadará, je to fajn, dobre. A hlavne naklikať nových veliteľov a nové schopnosti nie je taký problém. A v prípade, že si niečo aj naklikneš na hovno alebo zistíš, že niečo je špatne, môžeš to vymeniť, takže toto je dobrá vec. Ten maják a ten šlifen, maják ste asi video videli, to video je dobré. To, čo som už spomínal pre všetkých a pre tých, čo tu náhodou neboli na začiatku a už došli teraz neskôr. Ľudia, zopakujem to, dobre, ja vám pustím teda, keď ste videli video na maják. Neviem, video na maják má 2 minútky, ale... Exactly. My name's Roger Havelock. My business is maritime shipping. I have a great offer. And who are you exactly? My name's Roger Havelock. My business is maritime shipping. I have a great offer for you all. Where do you hide so many ships, fancy pants? I think that more important is the question of what we're going to do with them. We'll organize an auction. So, we're launching an auction that every captain can participate in, no matter where they are. How are you going to make that happen? Technology, my friend. One can participate in the auction only through a special category in the armory. It can be found in the port under the armory tab. The auction rules are simple. The higher the bid, the higher the chances of winning, right? Since the number of lots is limited, the highest bids win, of course. But there is a very important condition. If my bid doesn't win, will I lose it all? A bidder at the auction doesn't risk a thing. If a bid doesn't win, it will be returned to the bidder after the auction is over. That's fair and reasonable. How long does such an action last? Each auction runs for several days. We'll inform captains about the precise times with a notification. The rules look simple. Is there a catch? Everything's straightforward. We're giving captains opportunities to get unique items and resources at very good prices. Mr. Willy Neumann, you have the honor of becoming a special commander in World of Warships. Congratulations. Please announce the list of lots for the auction. My pleasure, Mr. Havelock, sir. The first lot is German Tier 10 battleship Schlieffen, who is a port slot and 10 skill point commander. The second lot is 100,000 coal. The third lot is special commander Willy Neumann, who is 14 skill points and 20 camouflage. And the fourth lot is a Max Immelmann commemorative flag. Let's start the auction. Zahájali akciu. A aukciu, dobre. Pre tých, ktorí to náhodou nepostrhli a nevideli. Ja som to schválne pustil to video, pretože je to taká trapošina, ako už dávno nebola. V zbrojnici nájdete dole samozrejme narvatý ten maják aj s tou aukciou. Maják je úplne dole na spodu. To, čo som spomínal pre tých, ktorí tu náhodou neboli, ľudia, prosím. Tento šlifen, ktorý tu dávajú v aukcii, zase je tu uhlí a blbosti, k tomu sa dostaneme, ale tento šlifen, to je najpodstatnejšie. Tento šlifen, ktorý môžete vyaukciovať a vybejtovať a vybitovať za miliardu dublónov, bude stromová loď zadarmo. Toto není premium ship, toto je stromová loď zadarmo. Áno, neplaťte to. Pre lásku Božiu, v mene oného všetkého nemeckého pokroku a veľkého boha Bismarcka, neplaťte to. Tá loď je v strome. Dajte si výskum, dajte si prosím nemecký národ. Je to nová loď, desiatka Schlieffen je tu. Dobre, budete ju mať zadarmo o 2 mesiace. Neplaťte dublóny, aby ste ju dostali v aukcii
Boh vie, koľko tam ľudí narve tej dublony a na akej sume to bude, aby ste ju dostali proste vopred. Nerobte to. Nerobte to proste. Ne, fuj to, hej. Normálne by som vám nastavil také automatické kopnutie elektriky naspäť, keď tam kliknete, že dať dublony, ale neviem to urobiť. Jasné? To je proste zasa ojeb. Nerobte to. Takisto pri ostatných veciach. Toto bude celá nová lajna nemeckých biteviek, ktoré majú menej HPčiek, presnejšie delá, torpeda majú, majú proste sekundárky, bla bla bla, ale proste Schlieffen, ktorý je aktuálne v akcii, ne, že niekto dojde a najebe tam 30 000 dublonov, lebo Ježišmaria, budem mať 10, ne, proste, nechceš mať 10, budeš mať do 2 mesiace, však normálny buď, nerobte to, dobre, no, tak, toľko všetky novinky, písané, napísané na papieri. Teraz ideme na tú novinkovú, všetkých kapitánov mám zresetovaných už. Novinka novinková znamená, ideme robiť zvrš, osobné výzvy. A osobnými výzvami ideme najprv vyskúšať teda Missouri v prvom rade, pretože povedali, že Missouri mala krivé dela a oni to vraj opravili. Tak to si rovno idem pozrieť, čo Missouri opravili a krivé dela, pretože posledne sme hrali Missouri, ty vole. Jako krivé dela dostali iný význam, tak ma strašne zaujíma, že opravili sme teda akože Missouriku. To nevíš, že... Takže... Áno. A teď môže za ní získať superkontener, to sa vyplatí. Haló? Zabanujte ho, hneď niekto takéto veci písať do chatu, však to je proti tomu. Čo? Marty? Haló? Marty, kde to písali, že Missouri bola krivá? Tuto. Bolo to v novinkách uverejnené. Ja už som to tu dneska čítal. Na to, že si tu od začiatku a nevidel si, tak... A hamba ti. Ďalšie zmieny a vylepšení? Ne, tuto ne. Tu je to. Byla opravená chyba, ktorá v niektorých prípadoch vyvolala nesprávny výpočet balistiky granátov od lodi Missouri. Slyši, už mi pri Missouri ukazuje sigmu 1, 4,5 sigmu. Kámo, tak to ani nejde, ne? V tejto hre. To je ako celé zle. Celé zle. Chatbox bude, chatbox znižíme. Chat z obrazovky, prič. No daj malý chatiček. Tak. Naklikáme Holzyho.